Ahoj, volám sa Samuel Burdej a študujem na strednej odbornej škole v Pruskom v odbore podnikateľ pro rozvoj vidieka. Dnes som tu od toho, aby som ti v tomto krátkom videu ukázal, čo tu môžeš zažiť, prípadne jak ťa motivovať prísť sem k nám na našu školu. Tak ak si pripravený, poďme na to, ale najskôr sa ideme prezliecť do pracovného oblečenia. Na praxi máme ako pracovné oblečenie montérky. Tie sú základom každej praxe. Prax máme dvakrát do týždňa. Pracovať chodíme na okolité farmy a podniky. Naša prax zahŕňa aj prácu v hoteli, kde sa učíme ako obsluhovať za barom, prácu v kuchyni alebo upratovať hosťom izby. Máme možnosť pracovať aj pri dobytku. Na praxi okrem starostlivosti o zvieratá pracujeme aj v areáli školy alebo v učebni, kde si skúšame predstierať stoly a učíme sa, ako vyrábať syr. Škola sa zúčastňuje aj zahraničnej dvojtýždňovej stáže v rámci Erasmus+, kde sa učíme nové veci a získavame skúsenosti. Škola sa píši aj svojim prekrásnym areálom, kde sa nachádza nový školský internát. V rámci našeho odboru máme zahrnutú aj autoškolu na traktor, ktorú máme zadarmo, a taktiež máme zľavu aj na auto. Na škole máme aj mnoho iných odborov. Keby ťa nezaujal tento, tak skús sa pozrieť na stránku školy. Nájdeš ju tak, že Otvoríš si svoj Google prehľadač, napíšeš tam Stredná odborná škola Pruské, klikneš na prvý link a v zelenej kolónke si vyberieš študijné či učebné odbory. na tomto videu som ti ukázal len maličko z toho, čo tu zažiješ. Preto ak máš rád dobrodružstvo, tak neváhaj a poď študovať na našu školu. Tak pridaj sa k nám.